Košice, Staré mesto, rok 1930. Zatiaľ čo obyvatelia mesta spia, ukážeme vám tajné zákutia. Budova kedysi obsahovala reštauráciu, kaviareň, vinotéku, wellness, lekáreň, kaderníctvo a kozmetiku. Dnes je z toho už iba neobyvateľná ruina budovy. Vítam vás pri dnešnom Urbexe. Košice, Staré mesto, rok 1930. Zatiaľ čo obyvatelia mesta spia, ukážeme vám tajné zákutia. V objekte sa nachádza 20 bytových jednotiek, pričom iba v 5 boli evidované platné nájomné zmluvy. V ostatných bytoch sa býva protiprávne. Náklady na rekonštrukciu domu vyčíslili na 50 miliónov korún. Od roku 1930 ho vlastnili advokátové dcery, ktoré obidve boli v roku 1944 odvlečené do koncentračného tábora. V posledných 10 ročiach tu žili asociáli a ešte aj dnes je neobývaný a v dezolátnom stave. Budova kedysi obsahovala reštauráciu, kaviareň, vinotéku, wellness, lekáreň, kaderníctvo a kozmetiku. Dnes je z toho už iba neobyvateľná ruina budovy. Na tomto mieste kedysi stála pec. Priechody domu sú z neznámeho dôvodu zamurované. V podzemných priestoroch zostala už iba prázdna atmosféra z temných čias. Zostali tu ešte nejaké veci po ľuďoch, ktorí tu žili. Konkrétne detské hračky napríklad. V budove je materiál na rekonštrukciu. Možno sa to bude dávať časom dokopy.
Pivničné priestory sú v modernejšom stave ako zvyšok budovy. Od začiatku 20. storočia bol v suteréne domu vyše 3 desaťročia veľkoobchod s vínom Šalamúna Krausa. Ohrev mali riešený pomocou teplovodného kotla na plyn. Prípojka s vodou je stále vo funkčnom stave. V dome bola od 80. rokov až do súčasnosti lekáreň, ktorá za toto obdobie viackrát zmenila názov i majiteľa. Môžeme vidieť nádherne dekorované zabradlé schodiska, ako aj celého objektu. Na prvom poschodí je ešte zachovalý balkón s nádherným výhľadom na ulicu mesta. Hneď na prvý pohľad je vidieť ešte pôvodné historické osvetlenie ulice. Dávid, ktorý toto nakreslil, tu má stále svoju pamiatku. Aspoň je vidieť, že s budovou sa vôbec nič nedeje. Neprispôsobili obyvatelia si pravdepodobne podpálili svoje vlastné obydlie. Dom je už v takom zlom stave, že vyššie podlažia sa doslova prepadajú. V atriu budovy začína pomaly vznikať malý les. Postupom času prechod vonkajšími terasami nebude vôbec možný. Na dizajn vnútorných stien si dali záležať. Môžeme vidieť rôzne ručne vytvorené dekorácie. Ako vyššie a ako posledné poschodie budovy ostáva už iba povala.
Len nedávno bola menená strecha, aby sa to tu už úplne celé nerozpadlo. Ďalšie schodisko pozostáva z dnes už nebezpečnej drevenej konštrukcie, nakoľko materiál časom navlhol a je už len otázkou času, kedy celé spadne dolu.